Kardiovaskulárne choroby patria medzi ochorenia značne citlivé na zmeny počasia. Vysoké teploty mu neprajú a varovné príznaky sú viditeľnejšie. Venujte svojmu srdcu pozornosť a to, že ho nie je vidieť, neznamená, že sa na ne treba poriadne pozrieť. V týchto letných a teplých dňoch si treba dávať pozor na zníženie krvného tlaku, ktoré môže viesť k srdcovým ťažkostiam. Letné dovolenky vedia k športu prinútiť aj antišportové typy. Príkladom je plávanie v mori. Dlhodobo zvýšená tepová frekvencia v kombinácii s pálavou slnka môže spôsobiť nepríjemný tlak na hrudi. Ak ho pocítite, je vždy dobre prestať so športom a radšej absolvovať vyšetrenie u kardiológa. Aj srdce je totiž len sval, na rozdiel od bicepsu sa jeho preťaženie nekončí len dvojdňovou svalovicou. Stáva sa, že keď je naozaj veľmi horúco a povedzme ľudia aj nejako nedodržiavajú pitný režim alebo neuvedomujú si, že keď sa teda aj viacej potíme, viacej vyparujeme kožou v tom teple tekutiny, že ju treba doplňať, môže sa stať, že aj u ľudí s vysokým krvným tlakom ten krvný tlak klesá viac ako inokedy a vlastne tým pádom aj účinnosť liekov je výraznejšia, silnejšia. V ľudskom tele plní voda veľa dôležitých funkcií, tak napríklad má zásluhu na zásobovaní buniek kyslíkom a živinami. Podieľa sa na udržiavaní telesnej teploty alebo pomáha pri odstraňovaní škodlivých látok z tela. V letnom období človek stráca potením, močom, stolicou a dýchaním približne 3 litre vody denne a tú treba doplniť. Piť by sa malo denne minimálne 3 litre tekutín, hlavne nesladených ani alkoholických nápojov. V lete treba naozaj dbať na ten pitný režim, napríklad najmä u starších ľudí, kde často chýba pocit smedu a potom aj vlastne zabudnú, že teda majú piť. Čiže na to treba niekedy myslieť aj programovo a rozdeliť si to v priebehu dňa, nie nárazovo veľké množstva. Na druhej strane sú aj niektoré ochorenia srdca, kde my neodporúčame, alebo aj teda vysvetľujeme pacientovi, že treba tzv. Kontrolovanie piť tekutiny alebo príjem tekutín. Jedná sa konkrétne o srdcové zlyhávanie, kde veľké množstvo tekutín môže spôsobiť problém. Takže často je to hlavne pri vážnych kardiálnych ochoreniach, je to veľmi individuálne a treba sa poradiť s lekárom. 100 000 ľudí zomierajú ročne na srdcové choroby, než sa vôbec dostanú do nemocnice. U väčšine týchto prípadov pacienti ignorovali varovné príznaky. Najčastejším príznakom z hľadiska, že sa teda niečo deje s našim srdcom, je bolesť na hrudníku. Hlavne, ak je to bolesť, ktorá je prekvapujúca, silná, v strede hrudníka, objaví sa relatívne náhle, vyžaruje do ľavej ruky. To sú naozaj príznaky a symptómy, že treba okamžite volať pomoc, najlepšie teda rýchlu zdravotnú pomoc, lebo hrozí infarkt. Na druhej strane nechcela by som, aby to vyznelo, že každá nejaká bolesť na hrudníku je hneď infarkt. Kardiovaskulárne ochorenia sú najčastejšou príčinou úmrtí vo svete. Každoročne sú zodpovedné za 17,3 milióna predčasných úmrtí a predpokladá sa, že do roku 2030 sa tento počet zvýši až na 23 miliónov. Vo väčšine prípadov sa im dá predchádzať zdravým stravovaním a dostatkom pohybu. Nedávne štatistiky Eurostatu ukázali, že na Slovensku sa dá predísť asi 45% odvratiteľných úmrtí. Náš typický pacient je väčšinou minimálne viac ako 40-ročný alebo 50-ročný a starší. A zase na druhej strane druhá časť populácie, čiže starší ľudia, seniori, tí sú zvýšene citliví a možno aj ohrození nejakými výkymi teplot, vysokými teplotami, stratou tekutín, nepríjmaním, lebo častejšie majú srdcovo-cievne ochorenia a zároveň aj už starší organizmus je krehkejší a citlivejší na tieto zmeny. Bolesti, silný tlak na hrudi a pocit zvierania, to sú ťažkosti, keď už treba vyhľadať lekára. Pre Západoslovenskú televíziu Miriam Matová.